que Evička vám navarila kašičku. Však je dobrá. Evička je najlepšia kuchárka v celom Bambulkove. Predstav si, Evička, tá najmenšia nechce jesť. Daj jej pozadku. Papaj, lebo budeš krpatá. Poď, Evička. A teraz ich dáme do postielky. Veru, dajte ich rýchle spať, lebo už je veľa hodín. Bambulka musí ísť domov. Ocko, ešte chvíľu. Nie, nie, veď ste sa hrali spolu celé popoludne. O chvíľu príde mama, keď nás tu takto nájde, dostaneme všetci traja. Rýchlo poupratuj tie hračky. Tak, dobre. Prídeš k nám aj zajtra? Ešte neviem. Poprosím deda Jozefa, aby mi vykrútil číslo. A zavolám ti, dobre? Dobre. Bambulka, večera je na stole. Rýchlo, poď. Bábiku? Akú bábiku? O žiadnej bábike neviem. Bambulka tu stojí pri mne a tiež nič nevraví. No nič, veď ona sa nájde. Dobrú noc, dedo Jozef. Dobrú noc. My ju ešte pohľadáme. Ja viem, prečo odišla. Lebo som jej chcela dať pozadku. Už teraz som ti povedala, že keď nebudeš papať, ostaneš krpatá. Každú noc ťa budem krmiť, aby nás nikto nevidel. A keď vyrastieš, vezmem ťa na výlet do Bambulkova. Dobré ránko. Čo to skrývaš v tých perinách? Nič, ruky, aha. Keď ťa niekto nazve klamárom, je to hanba väčšia ako tento dom. Ja neklamem, ja... No, no aj včera si klamala. Včera som nepovedala ani slovo. Klamať môžeš i tak, že mlčíš. Vieš, ako sa hovorí tým, čo si zoberú veci, ktoré im nepatria? Poznám vtáka, ktorý kráka a má krásne pery. Všetko cudzie ovšak láka, a čo vidí deri. Hniezde skrývať cudzie veci, pravda je už taká. Poznajú ho, veru všetci, hovoria mu straka. Keď mi letí, tak sa vznáša, ako pieseň splatne. A keď nikto nedíva sa, to čo vidí schmatne. Dávno to už vedia všetci, že kam straky sadnú. Myslú všetky pekné veci, straky totiž kradnú. Straky každý obáva sa, ako ohňa odej. Straka totiž vravieva sa, s prepáčením zlodej. Neber nikdy cudzie veci, aj keď ťa to láka. Pojnať ti budú všetci, vravieť, že si straka.
Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Evička, včera som slúbil tvojmu oteckovi, že bábiku nájdeme. A my sme ju aj našli. Však, Bambulka. Tituláčka, celú noc som kvôli tebe preplakala, tak nech sa to už druhýkrát nestane.